Takže čaute ľudia, dneska vám ukážem, ako vyrobiť sliz si úplne ľahko. Takže prvá vec bude, nalejte do misky lepidlo. Takže proste nalejte lepidlo. Záleží to o vás, že či chcete veľký alebo malý sliz. A no proste si nalejete, potom zatvoríte. Potom dáte tam farbu, ja som si zobral modrú, takže naklepkám tam. A by the way, robím to úplne sám. Takže aj vy si to môžete spraviť doma sám. A potom ostatné veci vám poviem potom. Dobre, teraz zoberete lyžičku a začnete miešať, hej, keď ste tam dali tú farbu. Hej, miešajte. A s kým to nedostane takú farbu, ako ste si tam naliali, hej. Takže ja som si tam dal modrú a už tam je modré, hej. Potom tam pridáte jedlú sodu, no proste sodu, to tiež dáte koľko chcete. Dobre, dáte preč a zamiešate. A teraz sa už to stáva také tuhé. Hej, potom zamiešate. Prepáčte, že mi nevidno tvár, ale furt stojím. No, potom budete dávať pridáte takú roztok zo šošovky. To si dáte jednu čajovú lyžičku. Hej, potom nalejete a ďalej miešate. Hej. No, som si to na to asi prilepil. No, dobre. Už som si to robil, som to skúšal. Vyzerá to dosť dobre. Ale neviem, či som si tam toho nepridal, toho lepidla trošku viac, lebo sa to ťažko rozťaháva. Dobre, takže potom, hej, zamiešajte. A keď sa začne odlepovať od tých bokov stade, hej, ako mne, tak no tak zahustovať, tak ho chytíte do ruky a máte s tým tak robiť, až kým nebude lepivý a prúžny. Hej, a potom keď máte, no ak sliž je, keď je ten sliž príliš lepkavý, ktorý môj očividne nie, tak tam dáte ešte trošku roztoku zo šošoviek a potom premiešate. Alebo, keď je príliš tuhý, tak tam pridáte trochu lepidla a tak premiešate. A ja mám špinavé ruky. No, dobre. A to je koniec videa, takže keď chcete, že by som niečo ďalšie vyrobil, tak napíšte do komentára. A nezabudnite dať like a odber. A zatiaľ čau.